tomto kroku zadávate informácie o dieťati, na ktoré si chcete uplatniť daňový bonus. Najskôr vyplňte meno a priezvisko dieťaťa a jeho rodné číslo. Následne zvoľte, či bol rodný list už odovzdaný na daňový úrad. Ak rodný list ešte odovzdaný nebol, vyberte možnosť nie. Potom v spodnej časti formulára nahrajte kópiu rodného listu dieťaťa. Systém podporuje napríklad formáty J, P, G, P, N, G alebo P, D, F. Ďalej označte mesiace, za ktoré si chcete uplatniť daňový bonus na dieťa. Zaškrtnite len tie mesiace, počas ktorých ste mali na bonus nárok. Ak si chcete bonus uplatniť za celý rok, môžete použiť možnosť uplatniť daňový bonus za celý rok. Ak je dieťa staršie ako 16 rokov, systém vás požiada o doplňujúce informácie. Uveďte, či je dieťa študentom. Ak dieťa nemôže študovať alebo sa pripravovať na povolanie z dôvodu nepriaznivého zdravotného stavu, označte príslušnú možnosť. Po doplnení všetkých údajov a prípadnom nahratí rodného listu pokračujte na ďalší krok kliknutím na tlačidlo Pokračovať.